Ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska si hodnotíme skiny, ktoré sú najhoršie a najhoršie z každej rarity a hodnotím to ja, čiže váš názor môže byť iný a natáčame to na Newsbravu, čiže môžeme ísť na to. Najhorší skin z tejto rarity je Axel Willow. Tento Axel Willow je taký farebný, divný, čiže dávam ho na najhorší rare skin. A ten najlepší rare skin je to tento Gale. Má vlastnú animáciu, čo nemajú nejaké epic skiny. Áno, má tu logo Brawl Stars, veľmi sa mi páči, čiže toto je najlepší rare skin. Môžeme ísť na super rare. Najhorší rare skin, či super rare skin je tento tu na Bull. Má normálny útok, má normálnu animáciu, nepáči sa mi, čiže ten dostáva tu najhoršie miesto zo super rare skin. Podľa mňa najlepšie miesto zo super skinov získava tento kód, veľmi sa mi páči a je dosť starý a už to asi nikdy nebude dať získať, čiže môžeme ísť na epic skiny. Podľa mňa najhorší epic skin je tento Tick, nepáči sa mi a proste je zlý, čiže kto by si ho kupoval? Najlepší epic skin je podľa mňa Challenger Colt, má pekné efekty, veľmi sa mi páči, dostanete ešte ku tomu skvelý pin, on sa už nedá získať, bol na prvé finále Brawl Stars Championship, čiže môžeme ísť na mythic skiny. Najhorší mythic skin je Rodeo Hank, nepáči sa mi a nemá až tak dobré efekty. A tá animácia tiež nie je taká pekná, ale vy môžete mať, jak som vravel, iný názor. A najlepší mythic skin je tá Mechagodzilla Nita je najlepší mythic skin pre mňa, hej. Veľmi sa mi páči, má pekné efekty, aj toho medvedia Mechagodzilla, čiže môžeme ísť na legendary skiny. Najhorší legendary skin je podľa mňa táto Pam. Ani sa mi nepáči a efekty sú také, nemusím ich moc. Najlepší legendary skin je pre mňa Virus 8-bit. Veľmi sa mi páči, má skvelé efekty, čiže aj veľmi dobrú animáciu. A môžeme ísť na posledné Hypercharge skiny. Nepáči sa mi, najhorší je tento Silver Gem Rico, ten fialový ti je ostatné ako tento, alebo tento ti sa mi tak páčia, ale nie sú ti najlepšie skiny, čiže tento je ten najhorší. A môžeme ísť na ten najlepší, čo je pre mňa tento červený Godzilla. Veľmi sa mi páči, aj má pekné efekty a keď si ho dáte na Hypercharge, tak je veľmi pekný. Čiže toto video by som ukončil. Keď sa vám to páčilo, dajte like, odber a koment. Čaute.